Ahojte, my vás zdravíme z kúpeľne od dobrovoľníkov. Dneska som ja uvádzaš, takže som tu so Šárkou. Ja sa volám Sofia a som prvá Slovenka tu na Bali ako dobrovoľníčka. Ďakujem veľmi pekne. Tak to bylo krásné představení naší první slovenský dobrovolnice, která tady byla na měsíc květen. Takže Sofie, jdeme na to. Mám tady, tohle je takový bonus blok z hadí kůže. Vidíš to. A tady mám otázky a budu tě vyspovídávat. Takže nejdřív se nám prosím tě představ, protože spousta lidí tě nezná, vidí tě poprvé v životě. Takže moje jméno je Sofia Nela. Aj priezvisko? Nemusíš, když nechceš, to nemusíš. Sofia Nela, to mám je 20. To změní. Ja si odnesem niečo made in love in Bali. Takže volá sa Sofia Nela, mám 20 rokov, pochádzam zo Slovenska, z malého mesta Sereď, ktoré je možno 15 minút od Trnavy. Žijem s maminou. Teraz som na Bali proste, no. Nějaký přítel? Nie. Přítelkyně? Nie. Zvíře? Bolo. Wow. Jak jsi o nás dozvěděla, že tady něco takového na Bali je? Ja som sa o vás dozvedela cez Instagram, vyskočilo mi raz jedno reelsko, potom na TikToku, potom aj na Facebooku, keď som mala, potom som to začala nejako viacej pozerať tie vaše videá, ale nevedela som ohľadne toho dobrovoľníctva, že ako sem prichádzajú tie dobrovoľníčky. A myslím, že áno, minulý rok mi prišlo jedno video na TikToku, to už som sledovala vás na TikToku viacej, že robíte teda to výberové konanie na konci roka a hovorím si, že prečo to nevyskúšať, že chcela som vždy robiť dobrovoľníctvo, tak idem do toho, takže som napísala vlastne prihlášku. No a bolo to také nečakané, lebo vlastne ja som to poslala a ja som nič od toho neočakávala, proste ja som to nehala na náhodu, ale vždy som si tak hovorila v duchu od, kedy som, v novembri sa posiela? Novembri. Októbri. No, v októbri. Tak v októbri som teda poslala a vlastne v decembri si písala tie, že koho si vybrala. A ja som to nejako poslala a nehala som to tak, že proste, že čo bude, to bude. Ale stále som si tak nejako v hlave hovorila aj mamine, že na budúci rok odchádzam na mesiac na Bali, idem na dobrovoľníctvo. Ale ona to akože vnímala v takom istom zmysle ako ja, lebo ja som si to uvedomila, že keď si niekto niečo vnúkne do hlavy, tak sa to ozaj splní. Je to tak? Fakt 100% je to tak ozaj. To funguje. A tak som si to nejako hovorila a pamätám sa, ako som zistila, že som bola vybratá. To bolo pred Vianocami a ja som samozrejme, že ja každý rok robím výzdobu. Robila som výzdobu pred domom a moja mamina sedela a jedla a mala môj mobil postavený a pozerala si nejaký film na ňom. A ja si začala robím a ona, že Sofie, a ja, že áno. A s takou jednoduchosťou, že žiaden happy end ani nič, ona iba, že vybrali ťa na Bali, Šárka ti písala a ja, že vieš, teraz je iba taká, že ale po česku, že to si deláš prdelné. A ona, že nie, pozri, som matla ten mobil, začala som čítať, 3-krát som si to prečítala, že či náhodou ja nečítam to, čo ja chcem, alebo že či je to tam. Tak potom som aj odpísala, no a bola som vybratá na mesiac maj, ja som písala 2-krát, tuším, že aj na február, tuším, že aj na maj. A bola som vybratá, takže naozaj, keď si niekto niečo tak manifestuje, že aj keď nevieš, že to bude na 100%, ale povieš si, že idem tam, urobím to, bude to, tak to ozaj tak bude fakt. Jo, já tomu taky věřím. A co na to teda mamka a celá rodina? Moja mamina bola veľmi rada, lebo ona tiež toto chcela vždy robiť, také dobrovoľníctvo. Ona aj raz išla na dobrovoľníctvo, ona bola vybratá do Afriky, ale nakoniec nešla, lebo proste niečo v rodine. Takže bola veľmi rada, že ja idem. No a ona mi to celý čas prijala, ona nebola taká to zlé mysle, nastavenie, že sa ti tam stane, alebo ja neviem čo. Ona povedala, choď, splní sa ti sen, splníš ho aj mne. A išla som ocino, ten bol menej rád, on je viacej ten
mama štýlom sa viacej o mňa bojí, jak moja mama. On všetky pohromy vám povie, že Ježiši, nechod tam tsunami, neviem čo, dobre, že nie, one motiky budú padať z neba, ale hovorím, že dobre. Ale nakoniec bol rád, že proste, že si užijem, že tam budem s deťmi, ktoré mám rada, takéto, takže... Jak se jmenuje tvoj táta? Michal. Tak Michale, motiky nepadaly. Takže nakoniec boli všetci radi, no. Tak to je dobrý. Nikto nemal také ako blbé keci, no. A kto mal blbé keci, tak sa ho ignorovala a povedala som, že dobré, myslí si, čo chceš, no. Tak to je pravda, tak on sem nejedeš, jo. Hele, a co v práci? Mohla si odjet normálne? Hej, ja som tam pracovala od minulého roku septembru a mala som veľmi dobrú akože nadriadenú, my sme si veľmi rozumeli, my sme sa aj rozprávali, no a vlastne keď som jej v decembri oznámila na Vianočných troch, lebo som bola aj na Vianočných troch, že vlastne tam ide, tak bola tiež celá happy, že super, jasne, choď, ale úplne v pohode ma pustili. Aj mi písala asi včera, že ako sa tam mám a čo, takže ja som mala super šéfku, nebol žiaden problém. Tak to je super. Takže normálně pracuješ, takže vlastně jsi na letenku a na všechno vydělala sama. Protože my tady máme většinou studentky, tak vždycky se ptám, kde na to vzali, po brigádách nebo po babičkách, po dědečkách. A je to tvoje první cesta takhle úplně strašně daleko od rodiny? Takto strašně daleko, áno, prvýkrát. Myslela som si, že to... Ja som si tak hovorila, že ja to zvládnem, ja som nemala nejaký strach pred cestou. Ja si hovorím, že ja sa vo svete nestratím a moja mamina si to myslí, že ja hoci kde pôjdem, tak proste, že sa nestratím. Ty sa určite nestratíš. Tebe ani neukradnú. Tebe kdyby ukradli, tak ti okamžite vrátí. Takže jako... To teda... Musí mít fakt strach. Takže ja som sa takto nebála, ale áno, bolo to takto ďaleko, že fakt od rodičov, že prvýkrát. A jaký byl tvůj první dojem, když jsi přiletěla, tak jako první dojem z Bali? Prvý dojem z Bali? Ja neviem, ja som nemala slov, ja som bola, že... Takto som bola. Potom som prišla do bungalovu, tak som bola, že... Takto. A potom večer zaspím a ja, že... Tu je more. Že tu niečo šumí. Potom som sa zase zobudila, že... Ty kokos, čo to tu kráka? Kamaráti, gekoni, jašteričky. Prvé dni som z nich mala stres, potom sme sa skamarátili, normálne už na pulte kuchynskom, tam so mňou varili, takže pohode. Už sa so mňou aj rozprávali, na vecku sa so mňou gekoni zase rozprávali spoza tohto, takže pohode. Takže sme sa spolu skamarátili, takže ja som každý deň podľa mňa ráno bola úžasnutá z výhľadu. Aj z Bali. Tak to je super. Vy ste přijeli na ubytování v noci? Noci, Aha. No, si to nepamatuju moc, jo, vlastně jo. No asi okolo jednej, sme prišli. Takže už byla tma. A jak se ti líbí klubovna? Klubovňa veľmi pekne, ja som písala si do toho aj denníku, že sa ti to naozaj podarilo, že si urobila kus práce, ako aj s bungalovom. Že naozaj napísala si, že není to tu hotel Hilton, ale zase to není nejaké, ja neviem, tretia cenová. Napríklad takúto kúpeľňu mať doma, ja nenamietam. Ja by som takúto kúpeľňu chcela mať napríklad vo svojom dome. Takže mne sa najviac z tohto celého bungalovu proste páči kúpeľňa, pretože je krásna. Kuchyňa je tiež super, posteľ bola super, taká kráľovská, lebo tam máte tie závesy a všetko, takže super. Mne sa klubovňa páčila veľmi, ako si ju aj zväčšila, ako je tam ten malovaný obraz. A že tam deti chodia proste s tou radosťou, že sa niečo naučia, že sa môžu spolu zahrať a že tam majú tie podmienky na to, ktoré doma nemôžu mať, ja neviem, napríklad vodové farby, čo som bola úžasnutá, že sú až takí nadšení z vodových farieb, lebo proste u nás na Slovensku vodové farby, to je proste také, no, základ, hej, idete na základnú školu a v základnej výbave na výtvarnú máte vodové farby, s ktorými sa proste deti na výtvarnej hrajú, doma ich majú, všade sú proste v obchodoch výtvarné farby, alebo vlastne, čo si hovorila, tie modelovacie plastelíny, to u nás tiež nie je niečo, že fakt wow. A keď sme im dali prvýkrát robiť s vodovými farbami, tak normálne sa im zaiskrili oči, že wow, vodové farby. A vlastne potom, keď si to ty hovorila, že oni majú z toho veľkú radosť, tak sme boli teda nadšené, že sme im urobili takúto radosť.
No ale oni sú zo všetkého, keď sme s nimi hrali tie kartičky, boli radi zo všetkého. Čiže ja nemám námietky, akože mne sa tá klubovňa veľmi páči. Já tady mám právě zase další dotaz. Jaký vnímáš rozdíl mezi teda slovenskýma dětma a balískýma dětma? Tam je 100% rozdiel. Zo škôlky, boli sme tu teda v škôlke, každú stredu sme sem chodievali. A nie, že mi prišlo do plaču, ale ani že ľúto mi to nebolo. Ja som bola uchvatená z toho, že z toho málo, čo mali na ten olobrant, sa aj tak rozdelili. Si predstavte? Co je olobrant? 10. Jo, jako svačina? Jo, svačina. Olobrant. No, olobrant, tak lebo sú raňajky, olobrant, obed, 10. večera. Aha. Alebo 10. potom, áno, 10. potom olobrant, no to je jedno. Olobrant, to sú všetko. Takže svačina? Áno, a vlastne z toho kúsku, čo mali, tak sa aj tak rozdelili. Tam bolo napríklad 20-30 žiakov a napríklad 5 detí tam mali naozaj, že povedzme, že ryžu a mäso a tí ostatní 25, čo mali jednu čokoládku alebo hocičo, tak si k ním sadli, dali si tú ryžu, nikto nepovedal, že prečo si to bereš. Oni ešte ponúkli, že tu máš najesť sa, čo. Takže to ma uchvátilo, že už tie malé deti vedia, že nie, že sa musia rozdeliť, ale že sa chcú rozdeliť o to jedlo. A že majú také iné nastavenie toho zmýšľania, hej, to proste Baličania majú úplne iné zmýšľanie. Ja som to pochopila za ten mesiac, že oni sú inak nastavení ako my. Ďalej, že všetko zdieľajú spolu, úplne všetko proste a sú takí, že keď je tam nejaká buď staršia, alebo kúsok je viacej vyspelá, či dievča, či chlapec, tak oni sa tak držia spolu a vždy sa o tú skupinku niekto stará. Napríklad sú 3 dievčatá, tak vždy je tam taká nejaká vyššia, ktorá im ako keby velí, ale nevelí im, ale v tom dobrom slova zmysle, že ich stráži, že im povie, že nerobte toto alebo toto, takže tá komunita tam je, že drží spolu, rozdeľujúca. Aj učiteľky sú tam, no. A hlavne to, že u nás v škôlke nenájdete také, že napríklad, hej, kresťanská sme my krajina, že by si sa tam modlili pred raňajkami, tu áno, tu sa mi to veľmi páčilo, ako sa oni vlastne pred tým olobrantom alebo 10. pomodlili a až potom mohli jesť. Bylo to fakt pekné. A to přesně říkala i vlastně, teď jsem Nikola, já už jsem úplně z těch dobrovolníků, co to bylo střídáte ostuda. Právě Nikola taky mluvila o tom, že si líbilo, jak se ty děti na té svačině vlastně rozdělujou. Že to taky bylo, že někdo měl, někdo neměl, tak prostě dostal od druhého. No. To je hezký, no, to je prostě, a u nás v Česku by se posmívali, že nedostal od malé svačiny. Tak. Je to zvláštní. No a tu deti zase v klubovni, tu zase deti sú, že zo všetkého majú radosť. Naozaj, že napríklad slovenské deti, takéto 13-14 ročné, to je totálna šikana. To je 80% žiakov šikanuje na základnej, na strednej škole. Na strednej škole už tak nie, ale základná škola, podľa mňa každý jeden človek si prejde šikanou. To aj ja som si prešla šikanou, podľa mňa každý si prejde šikanou. Tu o tom pochybujem, ale na základnej škole podľa mňa každý prejde šikanou a či je to tým, že čo nosí, či si nosí, či aký má telefón, ako sa oblieka, či má jedlo, či má peniaze, farba pleti, to ako to povie, že Slovensko proste je strašne rasistická krajina, čo sa týka pleti, národnosti, vieru, vyznania, to je proste celé zlé. Ja viem tiež, o čom rozprávam, pretože na Slovensku to je tak, ak si tmavší, ako je biela stena, znamená, že si cigáň. Tak to proste je u nás. A verím tomu, že Baličania, keby prišli na Slovensko a išli byť zo školy, tak sú že neuveriteľne šikanovaní a myslím si, že zo svojou psychikou by to nezvládli. A strašne veľa detí to nezvládá ani našich slovenských tú šikanu. Ďalej je šikanovaný za to, že je viacej pri sebe, alebo keď je chudý, bulimia to je, keď je chudý človek? Jako hubenej. Keď má bulimiu, alebo ďalej je šikanovaný za to, keď má
pupáky na tvári, čo je úplne normálne v takom veku, lebo proste si tínedžer. Za to, ja neviem, za všetko proste. Oni si vždy niečo nájdú, tí ľudia, za čo môžu šikanovať. A keď som bola už akože staršia, tak som nad tým tak rozmýšľala a pochopila som, že samotní tí ľudia, ktorí šikanujú, majú sami za sebou problém a nie sú so sebou vôbec vyrovnaní a oni proste hľadajú na druhých chybu, aby nenašli tú chybu na sebe. A práve, že takíto ľudia, ktorí šikanujú, na 90% skončia zle. A tí, čo sú šikanovaní, sú naozaj pracovne na dobrých postoch, život majú dobrý a tak ďalej. A je to vidno aj v mojom okolí, že naozaj tí, čo šikanovali, sú drogovo závislí, alkoholici a neviem čo všetko možné. A proste oni majú sami so sebou problém a nie sú nejako psychicky a fyzicky so sebou vysporiadaní. Nič tomu iné dodať, ale tu napríklad, keď niekto niečo zle povedal po anglicky, tu sa zasmieli na tom, ale za 2 minúty na to zabudli a nikdy ho za to nešikanovali, že napríklad pri ďalšej príležitosti angličtiny, že by mu to pripomínali. To také neexistovalo. A my sme im vždy, lebo za mňa, keď niečo človek dobre urobí, aj dospelý človek, alebo aj dieťa by sa malo odmeňovať. My sme ich vždy odmeňovali, či cukríkom, alebo hocičom, ako by sa mali aj dospelí ľudia odmeňovať v tej robote, že urobíš dobrú prácu, ten šéf by ťa mal slovne podporiť, že naozaj robíš dobrú prácu, alebo nejako inak. Takže my sme vždy podporovali a hovorím, že oni aj za ten jeden cukrík boli tak nevyslovne radi, že u nás na Slovensku by vám povedali, že iba jeden cukrík. Takže u nás tí ľudia nie sú za nič radi, ani za to málo a strašne chcú si veci hanobiť. To je strašne, oni nie sú za málo radi a vždy povedia, že iba toto, iba toľko. Buď rád, že máš len to. Proste je 1 500 000 ľudí, ktorí majú nemajú ani to, ale majú ledva strechu nad hlavou a sú viacej pokorní a ešte tí chudí dajú viacej niektorým ľuďom ako tí, ktorí na to majú a tí, ktorí na to majú, povedia, že ja nemám. A dobre viete, že na to máš, ja neviem, všetko možné a dok si to vám proste povie, že nemám to. A tí chudobní, čo majú naozaj kúsok, tak vám dajú proste radšej všetko a radšej oni nebudú jesť. Takže je to také. Tuto to podľa mňa neprišlo, tu boli všetci takí, že vás pohostili. Aj nás, aj ženíkov nás volali k sebe domov, že poďte na ceremóniu, alebo že uvaríme vám, takže tu také neexistovalo, že by neboli takí, že by ste vstúpili do domu a povedal by si človek, že vypadne alebo nemám. Oni vždy našli cestu, alebo našli a dali vám, takže tu sú tí ľudia iní, no. To byla krásná řeč. Ne, já jsem se teď úplně uvědomila, že spousta lidí třeba se mě ptá, jestli vezmeme Vajanu někdy do Česka. A jako já ani nechci, jednak bychom jí, prostě jí je tady nejlíp, že ona je prostě někde jinde. Ale já si vůbec nedovedu představit, kdyby ona seděla na lavičce, k ní by se nikdo nesl. Ne. Ještě by si na ní ukazovali prstem prostě a tohle. Prstom a mysleli by si, že je bezdomovkyňa. No, nebo prostě nějaká, prostě to vůbec nechci jí vystavit takovýhle věcem, no. Já si myslím, že Evropa není ještě připravená. Jako jo, ale Česko, nevím jak Slovensko, není ještě připravená. Ani my nie sme. Ono sa hovorí, že Európa je vyspelá, ale ja si myslím, že Európa je vyspelá len kvôli tomu, že máme technológie. To o tom, že ako človek rozmýšľa, my sme tak zaostali mentálne, že je to až na plač, ale samozrejme, že teraz vo videách určite budú komentáre, že si Slovenka, máš podporovať Slovensko. Ja nebudem podporovať Slovensko, keď sú tam s prepáčením blbí ľudia, ktorí si neuvedomujú, že Slovensko vôbec nie je pokročilá krajina. Keď sme boli pokročilá krajina, tak na Aziata, na Černochov, ktorých máme na Slovensku, je ich tam 1 500 000 Černochov, 1 500 000 Aziatov, sa pozeráme takým istým pohľadom, ako sa pozeráš na bielých. Ďalej takým istým pohľadom sa pozeráš na cigáňov, alebo Rómov, krajšie povedané. Ale vy každého hádžete do jedného
do jedného vreca. Jeden černoch niečo urobí zle a myslíte si, že všetci černoši sú takí. Jeden Aziat urobí niečo zle, všetci Aziati sú takí. Tak potom vlastne aj tí černoši môžu o nás povedať, že no tento biely urobil niečo mne zle, tak budem každého hádzať do jedného proste vreca a nie je to tak. A za to, že my máme nejaké technológie, ktoré napríklad na Bali nie sú, že sú tu z toho uchvatení, keď my im to povieme, tak za mňa, kto je vyspelý, lebo vyspelosť je to, čo máš proste v hlave a nie, že koľko toho máš vo vrecku, alebo tak za mňa vyspelí sú Bali a Ázia. Za mňa proste Ázia a Bali a celkovo Indonézia a aj povedala by som aj Afrika. Niektoré tie štáty sú viacej vyspelejšie, ako je celkovo Európa. A to v tom zmysle, ako pozerajú na ľudí, ako pozerajú na svet a že peniaze nie sú prvoradé. Že tak. 20 rokov. Hele, co říkáš na paní učitelku? My sme sa s ňou veľakrát rozprávali, boli sme u nej aj v obchodíku, takže sme si tak aj súkromnejšie pohovorili, ako si ona žije, ako my žijeme, čo máme vlastne rozdielne. A vlastne rozprávala nám o tom manželstve, ako je to tu. A na jednu stranu ja by som nechcela také manželstvo, ako majú naozaj tí Balíčania, pretože tu na Bali musíte, že vlastne keď musí zobere nejakú balískú ženu, tak musí sa tá žena presťahovať k jeho rodičom a musí sa o nich starať až do smrti. A neviem si, ja napríklad, Európa podľa mňa si nevie predstaviť, že by žila so svojou svokrou alebo takéto a že svokra by rozkazovala. Zase nehovorím chodiť k svokre na návštevu, jasné, pomôcť jej, jasné, ale žiť s ňou a ona je ten proste veliaci, nikdy nebudeš ty veliaci človek, ktorý bude, ja neviem, môžeš povedať niečo mužovi, aj tak to ona zamietne a ona si povie svojmu synovi, že ako to má urobiť. Tak sme sa o tomto rozprávali, že v 90% je to pre tie ženy veľmi ťažké žiť vlastne so svojou svokrou a že vlastne tam tá žena nemá nejaké práva, nejaké slovo, že niečo ona povie. Tam proste mama je prvorada, čo povie mama, to je. A potom sme sa bavili aj o tej adopcii. Môžem to povedať? Vlastne my sme sa pýtali, že vlastne aj či má deti. Vlastne ona povedala, že nemá deti, lebo nemôže mať, tak mňa hneď napadlo, že vlastne ako to tu funguje s tou adopciou, lebo tak samozrejme u nás, keď sú manželia, majú dobré podmienky a vedia zabezpečiť to dieťa, tak sa tam môže adoptovať dieťa. A ona vlastne povedala, že tu niečo ako adopcia existuje, ale tam hrá veľkú rolu tí rodičia, že proste nechcú, aby si adoptovali dieťa kvôli tomu, že kvôli dedičstvu. Že proste u nich je niečo nepripustné, aby iná krv dedila ich majetok, peniaze a to, čo vlastne oni vlastnia. Tak to mi prišlo také ľúto, že takto to až berú, že vlastne keď niekto nemôže mať deti, tak podľa mňa je to veľmi dobrá možnosť, krásna, že napríklad si adoptovať dieťa z detských domov, lebo u nás na Slovensku reálne, že pretekajú detské domovy s deťmi, máme ich strašne veľa. A bolo by to naozaj pekné, že aj tu proste tie balíske ženy niektoré nemôžu mať deti, že si môžu adoptovať tých detí, ale tam zahrávajú tú rolu tí rodičia, že proste nechcú, aby si adoptovali deti kvôli tomu, že to není ich krv a že vlastne nechcú, aby dedil niekto cudzí ten majetok. No. Tak bola z toho taká smutná, ale myslím si, že ona si to vynahrádza s tou klubovňou, že ona proste sa tam nadýcha tých detí a tie energie z tých detí a vlastne ona hovorila, že ona sa stará aj o jeho muža sestra, čo je, tak ona má 2 deti. Ona má asi 4. Či 4. A že jedno dala proste Aju a vlastne ona sa o ňu stará 8 mesiacov. Takže ja si myslím, že ona si preto vybrala aj túto cestu, byť učiteľka, že keď nemá tú možnosť mať svoje deti, tak aspoň takto môže byť s deťmi v kontakte a myslím si, že ona im dáva
čo nemôže dať svojmu vlastnému dieťaťu, tak dáva lásku tú tým všetkým deťom, ktoré sú v klubovni alebo v škôlke a vlastne chce im dávať tie svoje skúsenosti a vedomosti. Takže a hlavne Aju je taká, že ako sa to hovorí na Bali, čo sme sa naučili, čo je tvoje, je aj moje. Ako sa budeš ty ku mne správať, tak sa budem aj k tebe správať. A vlastne videla som, že sme kúpili sladkosti pre deti v škôlke. Ona na to zápätie išla zase do svojich potravín a zobrala a povedala, že za to nezaplatíte, že vlastne keď ste aj vy doniesli, chcem aj ja doniesť. Takže je dobrosrdečná a vlastne chce aj ona dávať. Aj z toho málo, čo má, pretože vieme, že není na tom nejako finančne dobre, tak vlastne aj ona chce takto pomáhať a chce dávať dary aj nám. My sme sa u nej zadarmo najedli, ponúkla nás proste s rýžou, s rybami, s polievkou, takže na ju ja nemôžem nič povedať. A je vidno na nej, že ako je s tebou dlho, 8 rokov, že má iné rozmýšľanie. Vidno to na nej, že tak kúsok inak rozmýšľa, že tak európsky, no by som povedala, že má to rozmýšľanie iné ako Balíci, že napríklad ona rozmýšľa dopredu, že keď urobím to, čo sa môže stať a takéto. Jo, že to už sme sa hraní, no, som říkala. Že... Takže ona nad tým fakt rozmýšľa, takže super, já nemůžem na Jo, ona je sluníčko. Hele, a byli jste na výletech, který se ti nejvíc líbil? Mne sa páčil Ubud, ale páčilo sa mi, keď sme išli na posvetné kúpele. Z Ubudu sa mi páčili posvetné kúpele. Sice aj ten celý, ako sa to povie po slovensky, market? Trh sa mi páčil, ale čo sme boli spolu, tak sa mi najviac páčili ozaj tie očistné kúpele. To bolo také zázračné a také ako keby vám z hrude odľahlo, také jak kameň, alebo také ťažko, čo cítite, tak vlastne keď tam vstúpite a vlastne keď ten Svätý Otec vám robí ten rituál, tak sa cítite taký ľahký, jak keby vás nadnášalo, že normálne máte aj pocit, že za chvíľu zlieknete, že máte normálne príťažlivosť neexistuje. A keď idete po ten vodopád, tak to je také, jak keby vám šumelo v ušiach, že nič nepočujete, že ste tam len vy, nikoho nevidíte. A že proste, že naozaj z tej hrude vám odíde tá ťažkosť. Ale to si zase musíte vyvnútiť a nepovedať si, že bože, to je blbosť. Lebo to 90% povie zase, že Ježiš, to je jaká blbosť, to také neexistuje. Čo jasné, keď si to povieš, že to neexistuje, tak to neexistuje. Tak to neexistuje. Ani mimozemšťania neexistuje, keď si to povieš. Takže to. Hele, ty tady skáče jaký pavouček, co zvířata? Kámošíš s nima? Ne. Tu každý jeden deň nejaké nové zviera prišlo a ja, že ty kokosta, čo to tu je? Ja no, každý jeden deň, ja už som bola normálne, už takto pod mi stekal, že zase ďalšie zviera, ja už to nezvládam. A potom už ten posledné 2 týždne už som bola, že už mi to je jedno. Že už nech aj na mne spí, to už je to jedno. No ale proste najviac sme sa zvykli potom už na tých gekonov a potom takéto malé. Jo, říkali, že ste přejmenovali na randály. Hej, no, ona ich premenovala na randály. Najskôr to bol Adam, lebo sme videli len jedného. Potom sme objavili všetkých 3, takže sme zistili, že sú to rodičia s malým gekonom, tak sme povedali, že to budú randál. Rodina randálu. Tak, jašteričiek, to je 1 500 000 za v pohode. Ty jo. Myslíš si, že je na Bali bezpečná, když jste jezdili na výlety sami? Nikdo vás nikde neotravoval, neobtěžoval? Nie, to je proste také obyčajné to obťažovanie proste na pláži, že náramky a blbosti, ale žiadne obťažovanie nebolo. Ja som sa napríklad tu v bungalove cítila veľmi bezpečne, lebo
ja mám také schýzy, hej, ja až mám veľkú predstavivosť, takže ja si predstavím všetko možné v hlave, čo sa môže udiať, aké scenáre. Takže seš potátovej, že budou podat motiky. A aké scenáre, ale prvú noc, keďže som spala ako zabitá, tak som si povedala, že no, keď som spala prvú noc ako zabitá, tak to bude v poriadku, pretože by som sa inak budila. Lebo ja keď som na novom mieste, tak ja sa budím a zvykla som si strašne aj na ten časový posun. Podľa mňa hneď ja som bola taká, že nastala večer, idem spať. A tu som sa cítila bezpečne, keď sme chodili inde, že som podľa mňa necítila ten strach, že by ma niekto okradol, alebo ja neviem, že by nás teraz uniesli, alebo nemala som tam pocit. Podľa mňa všetci boli takí, že videli hlavne Európanov. Že som mňa videli white, hello white, takže to som už bola hneď safe, že keď vidia hello white, tak to zase budú iba fotiť, tak to je v poriadku. Ja to bola za celebritu. No. A všade boli takí skôr, že keď si sa ich akože niečo pýtala, tak boli nápomocné, keď nevedeli anglicky, tak cez prekladač sme sa nejako dohovorili. Ja som sa tu cítila bezpečne, fakt. Aj to, ako sa hovorí, že sa tu nekradne sa tu. Na začiatku som bola taká, že keď som to vyskúšala na vlastnej koži, tak som si povedala, dobré. Jako samozřejmě potom ve větších městech jasné, už byla trošku opatrnější, ale tady u nás nic. Oni si to maximálně prohlídnou. Maximálně se Vajana na to podívá a rozbije to, ale neokrem nebe. Lezla vám sem, nebo ne? Já si myslím, že ne. Tak si dobím, to ona musí všechno okoukat. Ona potom vypráví po vesnici, kde co mají. Akože áno, jasné, že v tých väčších mestách je to už iné, lebo tam je už aj ten väčší ruch tých turistov, ako je v Ubude. Ale tu a napríklad ako je v Amlapure alebo v Amejde, je pohoda. Tam je to a ono se na to strašně rychle zvykne. Víš, jakože pak když jsem v Česku, tak si musím dávat fakt jako pozor, že tam je to trošku jinak, no. Ja si ešte budem zvykať, že na Slovensku budem chodiť po ľavej strane a že prečo idú všetci oproti mňa, však ja idem dobre. Hele, je nějaký vzkaz pro dobrovolnice, protože spousta lidí se na nás kouká, chtěli by se třeba přihlásit, ale mají tam nějakou stopku, bojí se, že budou třeba padat ty trakaže. Trakaže. Co bys mi vzkázala? Keď niečo naozaj chceš od srdca, choď, lebo tie negatívne myšlienky nechťa nezastavujú, hoci čo povie, chod si za svojím, aj keby ťa to malo bolieť, chod si za svojím, keď vieš, že je to tá správna cesta, chod za ňou, keď vieš, že to chceš, chod za tým, vydúp si to a ver tomu, že budeš šťastnejšia a v sebe budeš cítiť to, že niečo som dokázala sama, aj keď mi 1 500 000 ľudí hovorilo, že nechoď, nerob to, povie si, že tak dokázala som to a dokázala som to iným 1 500 000 ľuďom, že som to dokázala a že mám v sebe ten chtíč, že keď chcem, tak to dokážem. A že se nemusí bát. A že se nemusíte bát. Tady není čeho. Tady není čeho. Přijdeš ještě někde na Bali? Určite. Stavíš se u nás? Jasné. Určite. Ja keď sme boli v Ubude, tak ja som si skôr povedala, že keď som tu bola ten mesiac, aby som tam mesiac nevydržala v Ubude. Lebo ja strašne nemám rada hluk a veľké mesta z hluk ľudí, že OK, na taký menší výlet, že poviem 3 dní, mne tam úplne stačili 3 dní. Ja keď som prišla do Seraji, ja som bola taká rada, že ja som konečne v tichu a medzi svojimi. Že áno, na Bali prísť, ale presne do takejto oblasti, tu sa ubytovať a potom chodiť na výlety, lebo ja by som na takom Denpasari, v Kute, Uluwate, v Changu, čo sú veľké mesta. Asi by som tam nedala mesiac, lebo je to naozaj preplnené turistami a hlavne takými nedobrými turistami, ktoré sa začínajú na R a F a to je hrozné, no. R a F. Hele, R a F. Takže i ty si udělala náramky a máme jich strašně moc, protože Sofie vymyslela
dala dětem modrý korálky a dala dětem úplně volnou ruku, ať navlíknou, co chtějí. Takže každý náramek je originál, velký originál, ale jsou nádherný. Prosím tě, tak nám to odprezentuj. Proč jsi zrovna vybrala tyhle a jak jsi je pojmenovala? A já ještě řeknu, že my je budeme prodávat samozřejmě u nás na e-shopu, ale každý náramek je úplně jiný. Takže já nebudu fotit každý zvlášť, protože to by jsem se ufotila. A Jana by v tom v e-shopu měla strašný bordel. Takže to uděláme tak, že prostě, když si teda ten náramek koupíte, jak se bude jmenovat? Tyrkis, tak Jana prostě nějaký vybere intuitivně a ten vám pošle. Tak, můžeš si to odprezentovat. No, ja som hlavne vybrala Budhu a to som povedala deťom, že na každom jednom náramku musí byť Budha, pretože ja milujem Budhov a doma mám asi 5 Budhov, všetkých možných veľkostí doma. Ešte som ho aj nakreslila Budhu a ja som skôr také nastavenie v hlave mám to buddhistické. Ja som si o tom aj veľa čítala a za mňa, pre mňa je, to sa nedá ani nazvať, že je to nejaká viera, ale skôr je to nejaká tá cesta poznania. A preto som im povedala, aby tam dali Budhu. A modrá farba preto, lebo more je modré, obloha je modrá, a je to taká prírodná farba. Jsou krásní. Jsou opravdu, každý je úplně originál. A každý je úplně, nejsou tady dva stejný. Vždycky je někde něco, ale tady není Budha. To nevadí, dáme ho tam taky. Tak jeden bude bez nevím teda jestli jenom jeden, ale abyste se pak nedívali, že vám přijde bez Budhy, tak zatím jsme tam našli jeden bez Budhy. To je len jeden. Jo, takže jenom jeden bude bez Budhy. Můžete říct bez hudby. S hudbou budou všichni. Takže Tyrkis. Ale tady jsou dokonce dva, tak ten, co chyběl, tady je taky tady. Jsou nádherný, jsou krásní. Tak jo, takže my děkujeme. A mám pro tebe dáreček, který si samozřejmě viděla, to nevadí. Takže já bych ti chtěla ještě jednou poděkovat za naši organizaci. A tady máš od nás takovejhle krásný dreamcatcher, aby se ti krásně spalo a aby si vždycky vzpomněla na ty randály. Budu prenasledovat o snoch. Ďakujem. Za málo. A já ti moc děkuju, děkuju. Děkuju za všechno, co jsi tady pro nás udělala. Ďakujem aj ja. A ještě vidíte se s Nikolou? Nikol? Kde sa máme vidieť? Jaj, akože sa niekde vidíte. My sme si povedali, že keďže 31. odchádzame, tak si budeme posielať fotky, aké dobré jedlá my jeme na Slovensku, napríklad také kajserky, šunku a tak budeme si posielať fotky, že kto čo práve dneska je. A povedali sme si, no a o rok na Bali sa stretávame zase, ono, že dobré, že ale už nie na mesiac, že neboj sa, že už len na 14 dní. To je dobrý plán. Ale stretneme sa a budeme si posielať fotky, kdo čo je. To je plán. Hele, jsem na konci s otázkama. Takže já moc děkuju, že jsi nám tady pomohla, že jsi sem přiletěla. Já myslím, že se ještě někdy uvidíme, že se nevidíme. Určitě. A je ještě něco, co bys nám chtěla naposled říct? No, ja ďakujem tebe, že si ma vybrala, že si mi dala takú príležitosť, že sem môžem ísť, pretože nie každý má takú príležitosť prísť sem, byť s deťmi a byť tu mesiac. A že som dostala do toho života nejaké skúsenosti. No a že si ten človek tu pri tebe uvedomí aj pár vecí, že čo je v tom živote dôležité a čo nie je dôležité a že každý deň treba mať radosť do života a že sa treba furt usmievať a nebyť znechutený z toho života, lebo proste ten človek nevie, dokedy tu bude. A že každý deň si treba užívať naplno a nikdy neodchádzať z domu. Či už bývate s priateľom, s mámou, so starkou, s hnevom.
To je hodně důležité. S hnevom a pohádaní, pretože verte, že hoci čo sa môže stať vám alebo tomu druhému človeku, že vás to bude trápiť do konca života, že ste sa rozišli takto, že ste sa pohádali, to je dobré. A robiť si každý deň radosť do života. Aj keď vy sám, že niekto nie vám urobí radosť, urobte si vy, ja neviem, kúpite si len maču v obchode, už len to je radosť, že kúpil som si maču, že proste tešiť sa úplne z banalít a užívať si ten život, lebo hovorím, nikto to není do konca života, každý má ten ortiel napísaný už dávno vo hviezdách, keď to jeho ten zemský život končí. Takže tak. Takže já ti moc děkuju. A vy ostatní běžte teďka a obejmete svoje nejbližší a jestli je nemáte u sebe, tak jim zavolejte a řekněte, že jim máte rádi. Mějte se krásně, já vás mám všechny ráda a uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj, ahoj. Ahojte.